Ťaťo stále trčí na izbe. Hej, to je moje indiánske meno. A ty si ten, čo je stále drzý? Väčšina ľudí ma volá Oliver. Jenny. Americké meno. Cool. Ja by som chcel také. Chcel by si sa volať Jenny? Presne. Alebo Matilda. A pokazila si mi vtip. Mal si povedať, že Oliver je tiež americké meno. A hral by som hlúpeho.